Počúvam. No, tebe sa dovolá, to je hotový zázrak. Ak niečo chceš, tak hovor. Nemám čas ani náladu. Som v bare a tak premýšľam, že by sme mohli začať tam, kde sme to naposledy prerušili. Dnes nie. Peti, deje sa niečo? Stojím pred dosť závažným rozhodnutím. Mám dve možnosti. Jedna je viac na istotu, druhá je riskantnejšia, ale zase zaujímavejšia. Á, ty si nevieš vybrať. No, tak pozri sa, tak sa rozhodni podľa toho, s kým sa cítiš príjemnejšie. S kým je väčšia sranda, kto ti možno lepšie vonia. Počkej, ty o čom hovoríš? Jaj, no... Ty o čom hovoríš? No, že sa neviem rozhodnúť, akému podnikaniu sa bude venovať moja rodina. Aha, tak, jasné. A máš dve možnosti. Hej. Rozumiem. No, pozri sa, tak ja sa rozhodujem častokrát tak, že si hodím mincu. Je to možnosť babele, ale... Je to rýchle. Mincov? No. A prosím ťa, a potom prídeš? Nie. Čau a ďakujem.